Viete, my sa musíme pozrieť na tú situáciu na Slovensku. Keď som išiel sem, čítal som ďalší prieskum, skoro polovica ľudí musí kvôli inflácii šetriť na kvalite a množstve potravín, ktoré si dennodenne nakupuje. To je alarmujúce, pretože ľudia si tým ohrozujú svoj zdravotný stav, pretože jedia nekvalitné, nemôžu si dovoliť kvalitnú potravinu a v takom objeme, akom treba. To sú vážne veci, ktorým sa musíme venovať. Musíme pomôcť ľuďom, keď im nevieme pomôcť na jednej strane, musíte im pomôcť na druhej strane, aby v peňaženke mali toľko, aby si tú kvalitnú stravu mohli dovoliť. Veď predsa my tu môžeme hovoriť o konsolidácii a o adresnosti, neadresnosti, keď 900 000 ľudí na Slovensku si nemôže kúpiť pravidelne kvalitný obed. Ten cieľ konečný je, aby seniori na Slovensku dostávali plnohodnotný 13. dôchodok vo výške jedného priemerného dôchodku. To znamená, dnes je priemerný dôchodok už niekde na úrovni 640 eur. To znamená, ak by sa do budúcna zaviedol plnohodnotný 13., uvidíme, v ktorom roku sa to už podarí, tak by každý senior dostal takýto jeden plnohodnotný dôchodok. Ja neviem, s čím príde pán Erik Tomáš aj vzhľadom na možnosti tohto ročného rozpočtu, ale počítam, že sa mu podarí nájsť nejaké zdroje ešte v rámci tohto rozpočtu, aby ten vianočný, ktorý dostávajú, dostali vyšší ako v minulosti. Uvidíme, čo dovolí vláda. Ja nechcem teraz tu dávať falošné sľuby, ale určite našim cieľom je čoskoro zaviesť plnohodnotný 13. dôchodok pre slovenských seniorov. Ale ja vidím aj iné osudy. Viete, rodiny s detičkami, ktoré majú vážne postihnutie a ktoré sa musia prosiť rôznym neziskovým organizáciám, aby im preplatili napríklad za 1500 alebo za 2000 eur tie rôzne rehabilitácie, ktoré ich častokrát postavia na nohy. Čo sme my to za krajina, že dieťatko, ktoré sedí, má možno nejakú obrnu alebo nejaké iné postihnutie, nemôže ísť na rehabilitáciu na Slovensku do krásnych zariadení, kde je evidentné, že po 4 napríklad týždňoch dokáže chodiť. A musia si prosiť ľudia o dary, a to už toľko nemá tento štát, aby týmto detičkám pomohol postaviť sa na nohy. Tak ja vám poviem, že treba pozrieť do zdravotnej poisťovne, kde je aký kšeft, kde nejaká súkromná klinika má nad rámec peňazí a žijú si ako, neprepačte, ako viete, kto v Žite a idú 10 krát na dovolenku, tak im to škrtnem a radšej dám tým 100 alebo 200 detičkám ročne, ktoré sa takto narodia, aby mohli plnohodnotne absolvovať takéto rehabilitácie. Veď my sme tu pre ľudí a nie pre biznis. A preto si myslím, že častokrát sa v rôznych oblastiach tých peňazí nachádza dosť, len ich treba správne rozvrhnúť. A preto sme sa aj snažili mnohé veci urobiť a veľa sme aj urobili. Aj sme zvýšili ošetrovné pre ľudí, ktorí sa starajú o zdravotne ťažko postihnuté členy rodiny a tak ďalej. Ale to neznamená, že keď sa nepodarilo v minulosti všetko, že treba pozerať dopredu. A viete, že si nezatváram pred minulosťou zrak. A vždy aj priznám, že napríklad v starostlivosti o zdravotne ťažko postihnutých, aj dospelých, aj detičky, máme obrovský morálny dlh. Neurobili sme všetko, čo sme mohli. A ja jednoducho som mu musel zažiť ako premiér, keď mi matka so slzami v očiach oznamovala, že jej na sociálnej poisťovni povedali, že buď dostane pre synčeka vozík, alebo dostane polohovateľnú posteľ. Hoci potrebuje aj jedno, aj druhé. Tak za 4 roky vás tým budeme konfrontovať, pán Pellegrini, či ste v tejto veci niečo konkrétne urobili? Toto musíme zmeniť. A to sú samozrejme možno detaily, ale viete, oni sú to tak závažné životné osudy, že tá vláda nesmie nehať na pospas kohokoľvek. A preto Erik Tomáš, pevne verím, že je ten správny človek, ktorý toto všetko bude riešiť a bude mať na to moju plnú podporu a verím, že aj celej vlády.